Tento rok som začala podnikať. Teda podnikam už dlhodobo. Chybné kroky vo výbere mužov, zamestnania, oblečenia. Ale teraz už podnikam naozaj. Mám ičo, dýč a čakám, kedy budem rič a zatiaľ nič. Pozrite sa, ja som stand-up komička. Môj biznis je napísať vtipné veci, potom s nimi ísť do kultúráku alebo na firemné akcie a väčšinou to vyjde, a občas to aj nevyjde. A to je dosť hanba. To zacítiš ako keď, že v nedeľu ráno po žurke domov a ľudia idú do kostola. To nechceš. A tak hlavne, že zaplatia faktúrku. Vieš, a kabelka sa nepýta, že ako si na ňu zarobil. No. Faktúrku musíš poslať. A to sa nedá urobiť, keď nemáš data, lebo si nedobil. Hej? Takže nastáva tzv. BKBčko. Blúdny kruh biznisu. Nemáš prachy na to, aby si kúpil data, lebo si neposlal faktúry, ale nemôžeš poslať faktúry, lebo sused, ktorému si na home office kradol Wi-Fi, si zmenil heslo na Wi-Fi. Lebo on to mal totižto meno priateľky, oni sa rozišli, teraz to strieda, ja na to neviem prísť. Hej? Vidíte, jak promiskuita ovplyvňuje životy ľudí. A viete, čo je ešte blbe? Že nevždy ti ide karta, lebo humor to je rehoľa. Na to, aby si ty vymyslel vtip, na to potrebuješ minimálne 500 megadát. To nie je len tak, že sedíš a bum, ti príde vtip. Na to potrebuješ, ja neviem, 30 memečiek na Facebooku, preskrolovať Instagramčeky. A to ti žere, zlatý môj? Hej? To žere, jak ty pice z donášky počas korony. Navyše, môj biznis je nevyspytateľný jak rozhodnutia krízového štábu. 1 mesiac máš 10 telefonátov za deň, riešiš, voláš, vybavuješ a nevidia ani prd. Hej? A potom druhý mesiac zase láškuješ s typkom z marketingu, lebo tušíš, že sa mu páčia roztopačné baculky. Hej? A on má potom nejaký brief a budget na kampaň, v ktorej by si mohla hrať. Neviem, čo je brief, ale viem, čo je budget. To sú peniažky. No a skrátka máš obdobia, kedy voláš a nezarábaš, potom máš obdobia, kedy píšeš a zarábaš a potom sú zase obdobia, kedy 7 hodín len ležíš a stále rozmýšľaš, prečo si není top modelka a si sa nenarodila do britskej kráľovskej rodiny. Muži a paušáli sú ako uteraky. Občas ich jednoducho treba vymeniť. Tak ako potrebuješ v rôznych životných obdobiach rôznych typkov, lebo však každý ťa vie sklamať úplne novým spôsobom, jedinečným, tak potrebuješ aj iné paušály, ktoré ťa ale nesklamú žiadnym spôsobom. Keď potrebuješ riešiť biznis, tak si non-stop online, inokedy zase len chatuješ s vyvolenými a potom, keď nechceš nikoho vidieť, tak sa vyrochneš jak vorvaň, pustíš si romantický film, vezmeš si zmrzlinu a užívaš si svoje data. U nás si vyberiete. Objavte nové biznis paušály s množstvom dát a podnikajte bez obmedzení. Telekom.